Zamyslel sa už niekto niekedy nad tým, prečo naše mestá a dediny vyzerajú práve tak, ako vyzerajú? V tomto rozbore sa ponoríme do skrytej logiky, ktorá formuje miesta, ktoré voláme domovom, od tých najmenších osád až po obrovské pulzujúce metropoly. Na prvý pohľad sa to zdá byť úplne jednoduchá otázka však, ale keď sa nad tým zamyslíme hlbšie, odpoveď nám odhalí naozaj veľa o štruktúre celej našej spoločnosti. Viete, nie je to len o veľkosti, ani zďaleka. Tie rozdiely sú v práci, v tom, aké máme vzťahy, dokonca aj v tom, aký vzduch dýchame. Tak sa poďme spolu pozrieť na to, čo to všetko znamená. Aby sme sa v tom všetkom dobre orientovali, začnime úplným základom a tým je pojem sídlo. Je to vlastne jedno, či hovoríme o samote uprostred lesa alebo o gigantickom Tokiu. Z pohľadu geografie sú to všetko sídla. Je to ten úplne prvý stavebný kameň pre každú komunitu. A tuto začína byť zaujímavé. Hneď na začiatku tu máme jedno kľúčové delenie. V podstate všetky miesta, kde ľudia žijú, môžeme hodiť do dvoch veľkých škatuliek, mestské a vidiecké. A práve kontrasty medzi nimi nám odhalia tú skrytú logiku, o ktorej som hovoril. Dobre, tak aké sú teda tie najväčšie rozdiely? Poďme si ich pekne systematicky rozobrať. Uvidíme, že to nie je len o budovách, ale o kompletnom spôsobe života. Začnime tým, čo je vidieť na prvý pohľad. Ľuďmi a priestorom. Mestá sú doslova natlačené ľuďmi. Majú nielen oveľa viac obyvateľov, ale hlavne o mnoho vyššiu hustotu zaľudnenia. No a to sa samozrejme odráža v architektúre. Zatiaľ čo vidiek, to sú typické nízke rodinné domy so záhradami, mestá musia rásť do výšky. Preto tu máme paneláky a mrakodrapy. No a rozdiely pokračujú aj v tom, ako si zarábame na živobytie. Vidiek bol odjak živa spätý s pôdou, s poľnohospodárstvom, s lesníctvom. Naopak, mestá fungujú ako magnet pre priemysel a hlavne služby. A prečo? Je to logické. Je tam koncentrácia pracovnej sily, infraštruktúry a zákazníkov na jednom mieste. No a táto koncentrácia potom prirodzene vedie aj k tomu, že mestá sú centrami kultúry, vzdelania a zdravotníctva. Všetky tieto veci sa potom premietajú priamo do nášho každodenného života. V mestách sú vzťahy medzi ľuďmi často anonymnejšie, ale obrovskou výhodou je hustá sieť verejnej dopravy. Na vidieku je to presne naopak. Ľudia sa navzájom poznajú, komunitné väzby sú silnejšie, no bez auta sa tam človek často nepohne. A bohužiaľ, s vyššou hustotou ľudí v mestách často prichádza aj vyššia miera kriminality. Takže rozdiely už poznáme. Poďme sa teraz pozrieť zblízka na štruktúru samotného mesta. Predstavme si to ako takú virtuálnu prehliadku, pri ktorej prejdeme všetkými jeho typickými časťami, od stredu až po okraj. Dobre, tak si predstavme, že každé veľké mesto je ako taký živý organizmus a má svoje špecifické orgány, teda funkčné zóny. Všetko sa zvyčajne začína v tom historickom srdci, v jadre. Hneď vedľa neho pulzuje obchodné centrum. To je to, čomu sa hovorí City alebo CBD. No a okolo toho sa postupne rozprestierajú obytné štvrte, kde ľudia bývajú, a ešte ďalej na periférii nájdeme priemyselné zóny s továrňami. Žiaľ, je tu ešte jedna, smutnejšia časť. Práve na okrajoch miest sa často tvoria chudobné štvrte, slumy. Sú takým priamym dôsledkom migrácie. Ľudia z vidieka idú do miest za lepším životom, no neraz skončia práve tu, v provizorných podmienkach. A tu máme perfektný príklad tej zóny City. Parížska štvrť La Défense. Tam takmer nikto nebýva, je to čistokrvný motor ekonomiky, miesto, kde v obrovských sklenených mrakodrachoch sídlia tie najväčšie banky a korporácie. A teraz sa pozrime na opačný koniec spektra a na toto neuveriteľné číslo. Keď sa povie slum, často si predstavíme nejakú malú osadu. Omyl. Oranží Town v Pakistane má viac obyvateľov ako Bratislava a Košice dokopy. Vlastne viac ako mnohé európske hlavné mestá. Toto nám ukazuje, aký obrovský je rozsah chudoby v mestských aglomeráciách. Štruktúra mesta ale nie je daná len jeho funkciou. Obrovskú rolu hrá aj história. To, ako mesto vznikalo, doslova vidíme zapísané v jeho uliciach. Prečo sú teda niektoré mestá ako bludisko a iné pripomínajú šachovnicu? No, odpoveď sa skrýva v ich veku. Tu je ten kľúčový bod. Staré európske mestá, tie rastli stovky rokov, tak povediac organicky. Postupne sa rozširovali pozdĺž starých ciest alebo riek. Ich uličná sieť je preto taká komplikovaná a nepravidelná.
Naopak, mnoho mladších miest, napríklad v Amerike, bolo plánovaných na zelenej lúke. Tam bol hlavný dôraz na efektivitu a tak vznikla tá známa pravidelná mriežková štruktúra. A toto je dokonalá vizuálna ukážka. Na jednej strane Paríž, jeho historické centrum je spleťou krivoľakých ulíc, ktoré odrážajú storočia a storočia vývoja. A na druhej strane Miami. Tam je jasne viditeľná takmer dokonalá mriežka ulíc. Sú to dve mestá, ale dva úplne odlišné príbehy zapísané priamo v ich uliciach. No a keď už sme pri tých mestách, pozrime sa na tie úplne najlepšie. Mierka dnešných aglomerácií je niečo, čo by si naši predkovia asi ani nevedeli predstaviť. Ale ešte predtým, ako si ukážeme rebríček, zbúrajme jeden bežný mýtus. Človek by si tak nejako automaticky myslel, že najväčšie mesto krajiny je vždy aj jej hlavným mestom. No príklady ako Spojené štáty, Austrália či Kanada ukazujú, že to často vôbec neplatí. Hlavné mestá sa niekedy vyberajú strategicky, pre ich politický význam, nie pre veľkosť populácie. A teraz, tí skutoční obry. Pozrime sa na tie čísla. Sú ohromujúce. Na čele je Tokio. Predstavte si to. Viac ako 77 miliónov ľudí. To je ako by sme spojili niekoľko krajín dohromady. Hneď za ním sú Dili a Šanghaj. Tento rebríček nám ukazuje jednu vec úplne jasne. Ťažisko svetovej populácie sa dramaticky presúva do Ázie. Tieto mestá nie sú len veľké, sú doslova väčšie než mnohé celé štáty. A aby sme mali jasno v pojmoch, je dôležité si povedať, čo to vlastne veľkomesto znamená. Tá geografická definícia je celkom jednoduchá. Je to akékoľvek mesto, ktoré prekročí magickú hranicu 100 000 obyvateľov. Na Slovensku napríklad túto podmienku spĺňajú iba Bratislava a Košice. A týmto sa dostávame na úplný záver. Rozdiely medzi mestom a vidiekom, štruktúra metropolí a ten neskutočný rast megamiest nám ukazujú, kde sme dnes. Tá najdôležitejšia otázka však zostáva, kam vlastne smerujeme. Ako navrhneme sídla zajtrajška vo svete, kde bude v mestách žiť stále viac a viac ľudí? Odpoveď na túto otázku bude formovať budúcnosť nás všetkých.